Welcome to India. Je asi 11 hodín večer. Sme v Dili a prišli sme na ubytko, kde nikto nikde nebol. Bolo zhasnuté. Volali sme, nikto sa nám neozýval, takže ideme nájsť nejaké iné tu na okolí. Čo v Indii nie je len tak sranda. Išli sme podľa bookingu, podľa map a toto mal byť podľa všetkého hotel, kde sme zvonili. A vraj je to škola a že o žiadnom hoteli nevedia. Tak teda Roman išiel sa pýtať u ľudí, že čo máme robiť, že či nám nevedia poradiť. A 11 hodín večer a 10 hodín. 10 hodín sme cestovali. 10 hodín sme cestovali vlakom a neviem, kde budeme spať. A tí ľudia vyzerajú zlato, len sú to zmetení Indovia, takže uvidíme, čo vyriešime. Bukli sme hotel nejaký, pretože strašne boli zlatí tá rodinka, alebo ako to nazvať. A strašne všetko komplikovali. Začali niekde volať a potom volali z Romanového telefónu asi pol hodinu. Kde sa nevyriešilo nič. Vraj do telefónu hovorili nejaké veci, že proste nás nezoberú, lebo nie sme Indi. Ale tu nás si radi vymýšľajú furt niečo. Lebo prečo urobiť niečo jednoduché, keď môžeme komplikované. Anyways, je to 10 minút pešo. Nie je to vidno, ale so všetkými vecami sa teraz presúvame. A uvidíme, ako to dopadne. Dostali sme sa proste do nejakej shady uličky, žiadny hotel tu není. Žiadna. Nič. Tu neexistuje. Zomreme. Je 3:45. Tak sme to celé obišli a dostali sme sa hospital. Ideme skúsiť ešte niečo iné. To je tak, keď vyberám hotel ja. 2 mesiace tu vyberala Romana, nič sa nestalo. Si budem radšej bukovať iba letenky. Hnevaj sa? Ne, ja som rád, keď tu přijde docela fajn to. Ja sa taky bojím. A nie je to tak hrozné. Mohli sme byť viac unavení, nebo proste. Ty si nechal ten kufor len tak v strede cesty? Jo, to nikdo nejezdí. A keď som videla, jak uklízejí tam tú reštauráciu, tak ma prišiel. Si myslím ale, že to bytko, čo som vybrala, ja má dedek taký. A on proste išiel spať. Ale zvonili jsme to a Vy ste možná bydlí, jo, my jsme zvonili. Ale neviem. Možná tam nebydlí. Tak je pravda, ale vyzeralo to také, že aj tu kočka. Mňau. Mňau. Zrychlil. Či proste aj tu, jak sa to volá? No toto, čo visí. Tak kde poznávacie značku hotela. No, že to mal také cedulu. Chod do piči. Držte palce, je 12 hodín, ešte neviem, či sa dostaneme.
do 4. hotela. Dostali sme sa do hotela. Teda zatiaľ na recepciu. A keďže je 1:45. Yes. Tak napadal som nám proste neurobiť check-in, že až ráno. A ja úplne už trochu zúfala, hovorím, prečo proste, ale však nemáme kde spať, proste sme tu. Nie je to dostupné. Cez Booking to ide, ale proste osobne na mieste to nejde. U kokotov. OK. Dopadlo to dobre. Aký je čas? 0 niečo? 0:20? 12:30 je už. Púl. Hlavne som v posteli a ideme sa nájsť. Ideme sa nájsť však? Jo. Či? To som zapomněl, jo. Jdeme. Welcome to India.